Chodil s nami? S doličkami, Chodil. Ale chodil s doličkami. Na zdravie. Tak na zdravie. Tak na zdravie, nejakých 5 rokov zase. Možno budúci rok, nie? Áno, to bude výročie. Kde ste kupovali farby? Na Vojnickej. Na Vojnickej, nie na Vojnickej. Ja už 5 rokov žijem. Senci. Senci? Senci Spojené Jacera. Áno, ja mením život, mením mužov, mením zamestnania. The big winner with the big meeting because Ty kokos, to nebolo po slovensky. Po maďarsky. Ja. Ale ja neviem, no, však daj sa nájsť. Pozri sa im na očiach, vidí, že jednoducho nič. Som veľmi šťastný, že som sa dostal do tohto kolektívu po 19 rokov vďaka Milošovi. A chcem poďakovať Majovi Stvoreňovi a pánovi Hečkovi, že toto nebude ďalšia odmúka na 20 rokov, lebo by som ich zabil. Ale posledná. Tesne pred položením to zase ešte. Prosím vás, slečna. Nie, ale si robia srandu. Čo ty máš za poďať? A toto budú aj v Kanade pozerať čak. Toto bude, prvá FC Ontario, to budú sledovať. Kanada! Či Quebec, či kde si to vlastne? Vancouver. No, Kompro, mimochodom. Akože, ja sa raz vrátim do Kanady, ale ty ma musíš pozvať osobne. Inak tam ja už viac neprídem. Sice som tam ešte nebol, ale ja tam viac neprídem. Kompro, ja som dostal od teba osobne pozvanie, ja prídem raz. Tak ja ti tú hlavnú úlohu zahrám. Pôjdeme zo škvaru. Len mi musíš zavolať kedy a kde. A ja prídem. Ja som ti už hovoril, na mne je to diskutabil. Márošu, čau! Zažitok, už to, že som tu je zažitok. No, zažitok je to, že sme sa vôbec stretli v tých 19. Človek o tom na ulici. A trvalo to, aby sme sa dali takto dohromady. Škoda, že nie sme všetci. Veľká škoda, ale... Myslím o rok. Super. Som rád, že sme sa stretli takto. Najväčší, nikto ma nepoznal. Nepoznal. Samozvaný host. Je fakt, že som to ja. Ale bolo super vás všetkých vidieť. To ako čo, ani tomu čo povedaj, alebo čo? Zaspievaj!